Rád by som sa ako dopredstavil. S kolegom Gunišom v podstate učíme na Prírodskej fakulte v Košiciach, podobne ako Peťo Kučera. Robíme taktiež kluby učiteľov informatiky, ktorý sme v podstate, aj pre nás Python bol určitou takouto výzvou. V roku 2015 sme urobili nejaké dva kluby, čo také, boli také štvorhodinové stretnutia. Aj toho roku opäť ku jazyku Python. Medzi tým sa venujeme na krúžku s detičkami, s základoškolákmi. A plus kolega učí geoinformatiku práve v Pythone na našej škole. V podstate naša misia je taká, že v podstate, že nám ide o to ukázať možno ostatným, ako pekný doplnok ku ostatným príspevkom, Python v neformálnom vzdelávaní, to znamená v súťaži. Takže vlastne predstavíme našu súťaž. V príspevku v podstate v prvej časti budem ja rozprávať. Predstavím tú súťaž, potom aké aspekty sledujeme pri tvorbe tých súťažných úloh, ako formulujeme tieto úlohy. Ukážeme niekoľko úloh. A v druhej časti kolega bude viacej rozprávať o tom, o tých špecifikách, ako sme implementovali, v podstate ako špecifikách implementácie Pythonu do našej súťaže. Takže veľmi stručne. Súťaž Palma Junior, akronym je, pozostáva, v podstate vyjadruje aj na to zameranie tej súťaže, je programovanie algoritmy matematika. Tá súťaž je online, to znamená, že žiaci, aj štandardne je tak, že ten priebeh je taký, že vlastne sa konajú tri online kola a výsledky tých troch online kôl, v podstate na základe tých výsledkov pozývame žiakov na to finálové kolo. Tá súťaž má dosť veľký záber, to znamená, je pre žiakov od 5. ročníka základných škôl až po 3. ročník stredných škôl, takže má to záber dosť široký. Súťaž teraz beží 12. ročník, čo je požehnanie dosť na takúto súťaž. V podstate robíme to od začiatku, tie naše úlohy, ktoré vlastne vytvárame spolu s kolegom a ďalšími kolegami. V jazyku Imagine Logo, ten je podľa nás najrozšírenejší na školách. Aj sme robili prieskum, takže kolega potom ukáže nejaké výsledky prieskumu, lebo tie štatistiky tu viacerí chceli vedieť, že akej miere sa učí ten Python, že to naozaj veľmi ťažko odsledovať. Od roku 2015 sme vlastne implementovali aj úlohy do jazyka Python. Aha, mám ísť bližšie, čiže to je tento. Asi ma lepšie počuť teraz, hej. Viem aj zakričať viacej, ale myslím, že stačí takto, aby ste neprišli o sluch. Máme pripravenú v podstate webovú stránku tejto súťaže, tam je na ňu link. Plus je autorizovaná zóna. V rámci tej webovej stránky sú k dispozícii zadania úloh. Po ukončení súťaže vlastne poskytujeme riešenia úloh, autorské riešenie. A samozrejme máme zaznamenané aj určite v podstate nejaké zaujímavé postrehy zo žiackých riešení a zistené chyby. Pre nás je to zdrojom takéhoto pedagogického výskumu kvalitatívneho, to znamená, že to, čo sa už tu párkrát bolo spomínané, že učiteľ by mal zbierať, ako Peťo Kučera rozprával, ako v tých metodických materiáloch, ako že vlastne, že jedno z tých častí je vlastne mať zozbierané tie chyby, v čom sa žiaci dopúšťajú a akým spôsobom sa vyvarovať. Ten ďalší bod, čo mám tam uvedený, je dosť také zaujímavé špecifikum. Súťaž je vlastne neformálne vzdelávanie žiakov od toho 5. ročníka po 3. ročník. Do určitej miery, keďže my vlastne máme na tých našich stránkach vyriešených od roku 2005, máme tam 200, keď sa nemýlim, nejakých 252 úloh riešených v Imagine Logu a teraz máme v podstate 42 úloh v Pythone vyriešených, tak taktiež je to, myslíme si, že je to dobrý zdroj pre učiteľov, taktiež nejakým spôsobom nejaké štatistiky nerobíme, možno by sa stačilo pozrieť do log file, aby sme hneď vedeli, takže to je dosť podstatné. Potom kolega spomenie, v rámci tej súťaže samozrejme nie je to prácou náš dvoch, aj keď sme to v podstate zakladali tú súťaž, ale máme ďalších spolupracovníkov. Zuzka bude mať príspevok po nás, ďalší takže Zuzka Tkačová a plus ďalší naši kolegovia vlastne nám tom pomáhajú a snažíme sa, keďže máme tých pár študentov na našej škole, tak učiteľstva informatiky, aj tých pár študentov sa snažíme podľa možností integrovať do tohto, ako do spolupráce pri tejto súťaži. Súťaž prebieha tak, že sú v každom kole, či máme tie tri školské alebo tie tri online kolá, v každom kole vlastne sú k dispozícii tri úlohy. Majú na to žiaci majú ten časový limit 150 minút na vyriešenie úlohy. Úlohy sú také, že buď ich riešia ako
od podlahy, ako sa hovorí, from scratch, alebo tak, že vlastne, že je vytvorené nejaké prostredie a oni do toho prostredia majú doprogramovať nejakú funkcionalitu a zrazu sa ten program bude robiť to, čo má robiť. Alebo to, čo sa požaduje. Keďže máme tri kategórie, tie kategórie sú naozaj pre 5., 6., 7. ročník, jedna kategória, ďalšia kategória je pre 8., 9. a ďalšia je pre 1., 2., 3. ročník. Tých úloh by bolo 3x3, 9, takže aby sme nemali toľko veľa úloh, tak sme vymysleli to, že vlastne, že máme spoločné úlohy, že tá 3. a 5. úloha je spoločná. Pri tvorbe úloh sledujeme viaceré aspekty. Jedna vec, že tie úlohy nie sú definované ako typické školské, že na vstupe je to a to a na výstupe má byť to a to a nech sa páči, napíš program, ktorý vyrieši nejaký problém, ale snažíme sa tam vymýšľať v tom v úvodzovkách, že sú vlastne reálne formulované problémy. Taktiež tie problémy zvykneme v podstate zasadiť do kontextu nejakého korytnačko a že niečo sa tam deje a treba niečo vytvoriť a niečo naprogramovať. Takže toto je dosť pre nás také podstatné. Tým pádom tie zadania sú obsahujú nejakú časť, ako nejaký príbeh alebo nejaké vovedenie do problematiky, čo taktiež sledujeme aj to, aby žiaci vlastne z toho textu, aby vlastne sme videli, že či oni vedia čítať s porozumením. Čiže taktiež sa snažíme aj v tejto súťaži prispieť z jednej z dimenzií písať z tej čitateľskej gramotnosti. Takže toto je taká jedna dimenzia. Ďalšia vec je, pozrieme sa na programovanie, ako rozlišujeme programovanie a kódovanie, takže ten programovací jazyk samozrejme je pre nás dôležitý, ale tie úlohy, o chvíľku ukážem nejaké úlohy, alebo ukážeme, že kladieme tam dôraz na analýzu toho problému, na návrh jeho riešenia, nie na ten programovací jazyk, takže snažíme sa, aby žiak nemusel mať nejakú veľkú sadu, poznať veľkú sadu tých príkazov, tých nástrojov, ale aby s týmito nástrojmi, výrazovými prostriedkami jazyka, aby vystačil pri riešení problému, aby naozaj tam, aby to, tá súťaž nebola len o programovaní ako takom, ale aby tam bol vlastne aj problém solving v tomto schovaný. Takže naozaj tam sledujeme aj také veci, ako dekompozíciu, abstrakciu, hľadanie vzorov, čo sú a tak ďalej, čo súvisí s pojmom, ktorý sa často označujeme ako informatické myslenie. Pri tých našich súťažiach sa snažíme, aby tie úlohy neboli len takéhoto charakteru, že na vstupe, na výstupe máš niečo, ale aby to smrdelo aj v úvodzovkách, aj nejakými, aby to malo vlastne presah aj do nejakých iných predmetov, takže sa to zvykne označovať ako STEM, Science, Technology, Engineering, Mathematics. Mám tu zopár námetov, takže boli takéto úlohy. Niečo ako rumba, čiže robotický vysávač. Takže úlohou bolo vlastne vytvoriť a napísať program, ktorý takéhoto robota, ktorý je v podstate virtuálny, ktorý je osemuholníkový, prechádza taktiež osemuholníkovou miestnosťou, ktorá sa náhodne generovala, takže tam bola určitá aj hromadnosť problémov, čiže mi stačilo iba na jeden špecifický prípad to vyriešiť. Tam mal nejaké senzory a úlohou bolo, aby vlastne povysával takýto priestor. Ďalšia úloha, tam je spomenutá krokomer, kde som v podstate z vlastného zariadenia Androidu nameral nejaké kroky a tieto dáta som v podstate dal vlastne do zadania úlohy s tým, že žiaci mali spočítať počet tých kopčekov, ktoré sa opakujú, čiže ako počet krokov. Potom ďalšie úlohy sme mali takéhoto typu, myslím, že keď bola tá plynová kríza v 2009 roku, tak hneď sme reagovali, sme dali nejakú úlohu na nejaké šetrné vykúrovanie, takže taktiež to zamaranie úloh je také, že sa riešia nejaké problémy, že čo je výhodnejšie, ako tam bolo tri druhy tých v podstate vykúrovacích alebo tých médií, že ktoré z nich je ako efektívne, takže tam bol vlastne rozklad problému, taktiež to bolo taká zaujímavá úloha. Ďalšia zaujímavá úloha je na čiarový kód EAN 8. To znamená, že oni žiaci mali naprogramovať, to bolo až vo finálnom kole, mali naprogramovať po zadaní čísla 7-ciferného, mali tam doplniť ten kód, túto poslednú kontrolnú cifru a napísať program, ktorý vykreslí tento čiarový kód, ktorý sa vlastne mohli aj overiť, ako skutočne, či to funguje. Ďalšie úlohy boli úlohy typu analýza z nejakých snímok, baktérií, to znamená taktiež trošku to smrdelo do biológie, s tým, že v podstate mám v nejakom priestore nejaké útvary a mám ich oskenovať, takže taktiež žiaci by mohli podobným spôsobom mať podobná alebo nejaká izomorfná úloha môže byť s tým taká, že mám nejaký čierny obrázok, mám tam nejaký čierno-bielý obrázok a to biele je kosť a nejakým spôsobom by som mohol zistiť nejaké možno počet fragmentov alebo takéto niečo. Potom sme tam použili sme si vymýšľali rôzne takéto meracie prístroje, čo sme dali ako korytnačí maratón, kde vlastne boli mali sme nejaké
zariadenie, ktoré vedelo merať pri nejakom maratóne, takom 4-kilometrovom, na každom úseku priemernú rýchlosť, s tým, že na konci to malo vypočítať celkovú priemernú rýchlosť. Zaujímavá úspešnosť bola, keď sa to porovnalo možno s vysokoškolákmi na fyzike, tak bola vyššia u tých žiakov, u tých talentovaných žiakov, ako u bežných študentov fyziky. Potom ďalší kontext sme dali nejakú úlohu na príprava roztokov, čo zase z hľadiska nejakých iscedov, si niekto pozrie, čak to je vlastne stredná škola, chémia a zmiešavanie nejakých roztokov, ale v podstate túto úlohu žiaci takisto vedeli v pohode vyriešiť. Potom ďalšie úlohy na poradie klientov v úrade, alebo aj hlasovanie a kopec ďalších úloh. Potom ďalšia úloha je súvisiacia s umením, takže tak napríklad vykreslenie takýchto útvarov, kde človek vlastne má rozpoznať tvar, ktorý sa opakuje a potom nejakým spôsobom zakresliť. Takže nejaká dekompozícia, nejaký cyklus tam v tomto je. Takže asi toľko. Predstavím ako dve úlohy a potom dám slovo kolegovi, aby sme stihli. Jedna veľmi triviálna úloha bola taká, že mám trojskokanov. Pre zjednodušenie bolo to, že vlastne, že mám nejaké rozbežisko v bode 0, odrazová doska v bode 10. To bola základná informácia. Bolo potrebné vypočítať dĺžku trojskoku, kde bolo uvedené, že je to od odrazovej dosky ku miestu tretieho dopadu. Raz, dva, tri. Bolo tak, takže informácia poskytnutá, že ak skokan urobil prešľap, tak je pokus neplatný, s tým, že na vstupe vlastne boli 4 parametre. Tu je riešenie úlohy v jazyku Imagine, ale v podstate to viem prepísať do hociakého iného jazyka, čiže riešenie vlastne triviálne, ako či nejaký if-else s nejakým, či nejaká hodnota viacej ako 10 a výsledok potom dopad 3 minus 10 je výsledok. Ako, čo je zaujímavé na tom, že zase to je úloha, ktorá je o tom, že kód je jednoduchý, že tam sme naozaj kladli dôraz na analýzu tohoto problému a na rozpoznanie, môžem povedať, že nadbytočné informácie, že ten dopad 1, dopad 2 pri trojskoku sa v podstate mohol by skákať aj dozadu, keby to vedelo fyzikálne, keby to malo zmysel, ale naozaj ten výsledok, že tie dva parametre tam s tým nesúvisia. Zaujímavé to, že v podstate v tej súťaži, v tých komentároch autorských, čiže okomentované autorské riešenie plus sú nejaké poznámky ku riešeniam žiakov, na webových stránkach to máme, sme zaznamenali napríklad takéto chybičky žiakov, že napríklad výpočet výšky trojskoku bol meraný bol od miesta toho odrazu, nie od tej odrazovej dosky, od tých 10 metrov, čo je zase možno terminus technicus, ale tam to bolo napísané v tom zadaní, takže nepresnosť tohoto. Ďalšia vec je, že pri počte boli zbytočne zarátané samozrejme aj dopad prvej, druhej časti toho trojskoku, alebo bol nesprávne vypočítaný výsledok, alebo ďalšia vec je overenie tej nerovnosti, toho prešľapu. Nerátali žiaci, rátali možno v číslach, ako nie vo floatoch, ale v integeroch, ak sa hovorí, že nie v celých číslach. Vlastne neriešilo to ako matematicky, že to viacej ako 10, ale viacej ako 9, ako oni to brali ako celočíselne. Takže to bola taká jedna úloha. Ďalšia úloha, taká vybraná, zaujímavá úloha bola, tá bola vo finálnom kole, tam je tak náš súradnicový systém, že 7. ročník, 4. úloha v 4. kole, asi 7. ročník, 4. kolo, 4. úloha. V podstate máme vykreslené, tam bolo vlastne súčasťou toho zadania bolo prostredie. Máme v ľavej časti nejaký obrázok, nejakú lomenú čiaru, tam bola naozaj, človek si mohol sám nakresliť, čo je vľavo. Vpravo boli nejaké útvary, úsečka, kružnica a štvorec. A úlohou vlastne bolo, v podstate mám akoby také dve lomené čiary. A úlohou v podstate bolo pomocou posúvača, kde vlastne bolo nastavené, v podstate vytvoriť útvar, ktorý vlastne vypočítať a súradnice toho nového útvaru, ktorý bude, dá sa povedať, ako potomkou týchto dvoch útvarov. Takže v podstate je to úloha na presvedčenie práce so zoznamami, lebo výpočty so zoznamami robím, pracujem v cykle. Robím tam aritmetické výpočty. Je to z matematického hľadiska je to výpočet, ako v podstate požitia lineárnej funkcie, alebo môžem povedať, že to je nejaká rovnica úsečky, alebo lineárna interpolácia inými slovami. Ďalšia vec je, môžeme objaviť niečo ako nejaké prvky toho morfingu, že ako vypočítava tieto súradnice, alebo keď sme si tam všimli, že vlastne keď mám jeden takýto kostrbatý útvar vľavo a keď tam si nastavím kružnicu, tak ako by som vyhľadil ten útvar, ten medzi nimi bude niečo potomok týchto dvoch. Čo bolo zaujímavé, tak vlastne bola vysoká úspešnosť úloh. Zase to sú malé počty, ako možno sme nepovedali, že súťaž typu informatický bobor. Tohto roku bolo nejakých skoro 63 000 detí.
To znamená, že všeľudová súťaž, ktorá má svoj veľký význam, ako zapojiť všetky deti do tohoto. Naša súťaž, v našej súťaži radové takých 70 až 90 detí každý rok. Súťaž, je to súťaž dvojic, som nepovedal, rovnako my sme dvojica. Takže taktiež ako párové programovanie, tak je párové rozprávanie, párové a tak ďalej. Čiže v podstate tej súťaži je... čo som chcel povedať? No, že je malo deti, že to je naozaj súťaž, ktorá je pre určitým spôsobom pre určitú elitu. Takže naozaj vysoká úspešnosť a nejaké, hovorím, že sú tam nejaké zaujímavé postavy, že rôznorodé riešenia úloh a tak ďalej a tak ďalej. Takže nechám slovo kolegovi. Takže ja skúsim pokračovať v tých úlohách. Tie naše úlohy, ako kolega spomínal, teda nie sú o tom, aby sme skontrolovali nejakým spôsobom, či žiak ovláda alebo pozná nejaké prostriedky jazyka. Nám skôr ide o to, o riešenie problémov. Toto bola zaujímavá úloha z toho pohľadu, že tu bolo potrebné vymyslieť stratégiu. V podstate išlo o to, zase nejaká fiktívna situácia, máme nejakých dvoch pestovateľov, nejakých dvoch obyvateľov, nejakého fiktívneho korytnačkova, ktorí chcú pozbierať úrodu, ale problém je v tom, že o tú úrodu sa nejakým spôsobom bojujú. A teraz otázka znie, akú stratégiu zvoliť, aby som z tej úrody pozbieral čo najviac. Zase žiaci tu majú nejaké prostredie a úlohou bolo vymyslieť stratégiu, ktorá v tom systéme bude najefektívnejšia alebo najlepšia. Tá úloha sa dá riešiť na úplne diametrálne rozdielných úrovniach, keď zoberiem možno tú najnižšiu, tak ako budem náhodne chodiť a snad na niečo natrafím, ale môžem pridať do toho trošičku nejaké sofistikované rozhodovania, môžem použiť takú hubárskú stratégiu, teda keď neviem, kam idem za susedom. Hej. On asi vie, tak pôjdem za ním a možno sa niečo pritrafí aj mne. Prípadne môžem sa pozrieť, že kde tá zelenina sa nachádza, z toho zoznamu si vybrať tú zeleninu v tom poradí, ako v tom zozname je uvedená. To, čo žiaci použili, asi každý z nami to napadlo, použiť nejakú takú pažravú stratégiu, to, čo je najbližšie, to beriem. A ja zase hľadám tu nejakú ďalšiu najbližšiu. No a zaujímavé je teraz, že a čo keď sused robí to isté? Čiže musíme rozmýšľať v kontexte, že nielen ja, ale aj ten sused, aby byť lepší ako sused. Takže ak do toho zapojím suseda, musím začať rozmýšľať trošičku inak, že ísť k tej najbližšej možno nie je celkom najlepšie, lebo čo keď tam bude sused skôr. Takže možno vylepšenie stratégie, tak pôjdem k tej najbližšej, kde budem skôr ako ten sused. No a čo sa týka stratégie, táto úloha sa dá v podstate eskalovať asi až niekde do nekonečná, lebo môžem uvažovať nielen o samotnej rastlinke, ale o nejakom zhluku, hej, kde tých rastliniek je veľa, alebo tie zeleniny veľa na kope a týmto smerom môžem ísť. To, čo použilo žiaci, je práve tá pažrová stratégia, ale kto žiakov použilo toto, boli tam myšlienky využiť ťažisko, tam ale asi prídete na problém v tom, že v tom ťažisku suma skôr nemusí byť vôbec nič, lebo tá zelená kde si okolo. Celé to prostredie vyzeralo nejako takto, že žiaci dostali pripravené prostredie, kde si to mohli otestovať. Tam mohli sa také nejaké dezelné okienka, kde napíšem názov procedúrky alebo teda nejaké funkcie, je to robené v imagine a celý ten systém sa spustí. No a tie modré a zelené guličky predstavujú spôsob, ako jeden a druhý ten sused tú zeleninu zbieral. Až niekde sa stretli v nejakom bode, tam sú také dvojfarebné, čiže tam keby sa delili na polovičku. Ďalšia úloha, ktorá možno stojí za povšimnutie, ako kolega spomínal, my sa snažíme tie úlohy zakomponovať do nejakého fiktívneho prostredia korytnačkova. Hovorím, že tak riešime reálne prostredie, reálne úlohy fiktívneho prostredia. Možno poznáte olympiádu informatiky a systém, akým tam sú udeľované medaily, platia nejaké pravidlá, že medaily sú udeľované v počte 1:2:3, v smere zlatá, strieborná, bronzová a tam myslím, že najviac polovice môže dostať tú nejakú medailu. A úloha je teda, keď viem, pokiaľ súťaži asi koľko ktorých medailí mám vyrobiť. V podstate jednoduchá úloha, ale čo je zaujímavé, v tejto úlohe ten kód, neviem, tu možno vidíte ukážku, nie je až taký komplikovaný, ale dôraz na tej úlohe bol na analýzu problému. Tá úloha totiž to nie je vždy riešiteľná. V istých situáciách pri istom počte bodov a súťažiacich menej ako 12, to neviem vyriešiť. Podmienky jednoducho sú nesplniteľné súčasne. Takže úloha na dobrú analýzu. Kolega spomínal teda, že od minulého ročníka sme zaradili aj Python, takže tu je možno ukážka toho, ako vyzerá riešenie. To prvé je image logo, to druhé je Python. Tu sa podarilo spraviť, tú úlohu navrhnúť tak, že tie riešenia sú viac menej identické. Ak si odmyslím, že jeden príkaz sa volá A, druhý sa volá if, oni sú v podstate rovnaké. Čiže to je taká naša snaha, ktorá nakoniec ukázala, ako nie je možno celkom šťastná, aby tie riešenia v oboch prostrediach boli zhruba rovnako náročné. Aby žiak v jednom prostredí, keď rieši Python, nemal výhodu oproti tomu ďalšiemu. No, prečo Python? Už sme tu párkrát počuli od kolegov, prečo sa rozhodli pre Python.
Keby sme spravili taký krátky exkurs tým, že čo sa na našich školách učilo, tak zrejme kdesi dávno, dávno v minulom tisícročí to bol nejaký jazyk BASIC, ktorý možno niektorí z nás zažili. Potom prišiel Pascal, ktorý bol naozaj špeciálne určený a vytvorený pre výučbu programovania. Dosť veľkú tradíciu má Imagine Logo, ktorá bolo vymyslené, vyrobené skôr pre rozvoj myslenia, experimentovania, než samotné programovanie. A teraz otázka znie, prečo Python? Aj my sami pociťujeme, alebo pociťovali sme potrebu také nejakej zmeny, aktualizácie, modernizácie, motivácie pre tie deti. Takže tiež sme hľadali, že teda čo do tých škôl namiesto tých jazykov tam nejakým spôsobom priniesť. No a tiež raz oslovil Python. Mám tu nejaké vlastnosti Pythonu, ale aby sme sa nepochopili zle, to neznamená, že žiadnu z týchto vlastností tie ostatné jazyky nemajú. Ale zdá sa nám, že práve Python ich má spoločne keby čo najviac. Jednoduchá syntax, to tu bolo párkrát spomínané. Zvykneme hovoriť nízky prach, vysoký strop, široké steny. Nízky prach znamená, že na to by som spustil prvý program funkčný, naozaj mi toho veľa netreba. Už len keď v tom idle napíšem 1 plus 2, tak mám výsledok. Nič komplikované k tomu nepotrebujem. Vysoký strop zase hovorí o tom, že môžem v tom prostredí riešiť aj naozaj veľmi náročné úlohy a to prostredie ma nebude obmedzovať. Široké steny zase hovorí, že nemusí byť ohraničené v kontexte informatiky, ale naozaj do biológie, chémie, fyziky, v podstate kamkoľvek. A je to ešte neposledný, alebo teda zaujímavá internet veci a Raspberry Pi, kde práve cez ten Python môžem programovať takéto aplikácie. Čo sa týka študentov, je to nemoderné a tak ďalej. Python práve tu zaujímavá vec, že teda je zaujímavé pre firmy a je to moderný, živý jazyk, ktorý sa naozaj vyvíja, má svoju komunitu, je tam zaujímavá licencia, ktorá ma neviaže, teda, že musím si niekde niečo kúpiť. Čiže ten Python má pomerne dosť veľa výhod, prečo by stalo za to uvažovať použiť ho v škole. No, keď sme sa bavili o čísla, teda kde sa čo učí, tiež sme svoje času skúmali, teda čo sa na našich školách učí. My sme mali nejakú spätnú väzbu od učiteľov informatiky v rámci našich klubov učiteľov informatiky a my sme vedeli teda, že niektorí chcú učiť, niektorí učia, niektorí s tým koketujú, ale nejaké presné čísla sme nemali. Koncom minulého školského roka, v júni 2016, sme sa pokúsili spraviť prieskum, čo sa vlastne na tých našich školách používa. No, prvý problém, na ktorý sme narazili, bolo vôbec zistiť, že ktoré to sú školy a kontakty. Čiže napriek informatizácii verejnej správy, my sme neboli schopní sa dopracovať ku kontaktom škôl. Už nehovorím slovenských, ale aspoň tých, ktoré sú v Košiciach alebo v Košickom a Brešovskom kraji. Niektoré kontakty sme našli priamo, iné sprostredkovateľné cez nejaké samosprávne kraje a podobne. No, zo všetkých počutých oslovených škôl základných stredných, ktoré sme oslovili, sa nám vrátilo nejakých 77 dotazníkov. A z tých sa dá vyčítať napríklad toto, že tu sú nejaké jazyky, tam boli samozrejme viac, a to sú možno tie, ktoré tam boli zastúpené najviac. To, čo na našich školách má zastúpenie pomerne výrazné, je Scratch, ale to sú skôr možno nejaké základné školy. Je tam pomerne silno zastúpené Imagine Logo, to je ten tretí, 44 na konci. Podľa očakávania Pascal Lazarus, dohromady je to nejakých 31 škôl. A keď sa pozrieme na Python, ten posledný červený riadok, je tam také smiešné číslo 6. Čiže naozaj ten Python, aspoň z toho stavu v júni 2016, napriek tomu teda, že určite chcú a mali by záujem, reálne sa asi v tých školách ešte veľmi nepoužíva. No, tá naša súťaž, ktorá pôvodne bežala v Imagine Logu, pred rokom sme k nemu dorobili Python. My sme samozrejme tušili, teda, že Imagine Log a Python nie je to isté, a že teda budem musieť tie úlohy formulovať tak, aby boli riešiteľné, alebo rovnako náročne riešiteľné v oboch prostrediach. Ale narazíme na pár problémov, kde to niecelkom bolo dobré, pár ukážok. Toto nie je o tom, že Imagine je horší, alebo Python lepší. To je o tom, že jedné, alebo tie jazyky sú rôzne, skrátka. V Imagine sme dosť často používali úlohy typu, že bolo treba prehľadať nejakú plochu. To je nejaký dvojrozmerný priestor, pracovná plocha, nejaká bitmapa a podľa toho niečo spraviť. To je typicky táto úloha je naprogramovať loptičku, ktorá prešla po tej dráhe z jedného konca do druhého konca. No, Python to tak ľahko nespraviť, lebo čítať farbu bodu z TK Interrobot, z toho modulu Turtle sa nedá, pretože tam tá farba bodu jednoducho neexistuje. To sú všetko objekty a to pozadie tam jednoduchú farbu nemá. Takže tieto úlohy, kde sme vedeli používať prechod nejakým dvojrozmerným priestorom, ako už teraz dosť ťažko použijeme. Ďalšia, asi poznáte chvostovú rekurziu, ktorá môže slúžiť ako taká nejaká propojka k rekurzii. V Imagine viete spraviť jednoduchú procedúrku,
dopredu vpravo a túlam sa a volám sa rekurzívne a vám to bude do nejakého veže a koordináčka bude buliť po obrazovke. No tu v Pythone to nespravíte, rekurzia po nejakých 1000 vnoreniach padne. Hej, tam prekročí zásobník a už ďalej sa jednoducho nedostanete. Toto je ďalší typ úlohy, ktorý sa v tej súťažni nedá použiť, pretože v tom jednom jazyku je to nezvládnutelné. Poďme naopak. Alebo teda ďalší príklad. Imagine má špeciálne slovo otáznik. Už sme tu párkrát počuli niečo o náhode a otáznik má takú peknú vlastnosť, že vy keď ho použijete, on vygeneruje náhodnú hodnotu, ale vhodnú v kontexte, kedy ju použijete. Ak použijem otáznik v príkaze nech farba pera, otáznik vygeneruje náhodnú farbu. Ak použijem otáznik v príkaze dopredu, vygeneruje náhodný alebo krok náhodnej dĺžky. Ako použijem v kontexte, aby sa koordinačka niekam otočila, vygeneruje vhodný nejaký úhol. Ak by som to niečo podobné spravil v Pythone, takže generovanie náhodnej farby je o dosť komplikovanejšie. Tu ten kód 5-6 riadkov je vlastne generovanie nejakej náhodnej farby. Takže toto sú príklady, ktoré hovoria možno v prospech Imagineu. No a z druhej strany, keď sa pozrieme v prospech Pythonu, keď sme... Takú typickú úlohu bolo prejsť nejaký priestor a nájsť nejaký prírodný nejakú vlastnosť maximum. Ak to robíte v Imagine, tak naozaj musíte zvoliť nejakú referenčnú hodnotu, musíte nejakým zoznamom prejsť, musíte prvky porovnávať a teda ten, ktorý hľadáte, nakoniec vám nie ostane v nejakej premennej. V Pythone na to máte jednoduchý príkaz max. Čiže zase tá úloha bola neporovnateľná v obidvoch jazykoch. Môžeme ďalej. Ak sa bavíme o nejakých dvojrozmerných štruktúrách, my sme to výmenečne riešili cez obrazovku, ale keby sme chceli ísť do zoznamov, možno začnem tým Pythonom, tam to asi ľahšie pochopíme, ak na nejakej pozícii zoznamu je nejaká hodnota, zmenujem za nejakú inú hodnotu. Veľmi jednoducho, výmenečne sa to píše dosť komplikované, ten zápis je dosť krkolomný. Aby vôbec deti zapísali, nie to ešte pochopili. Takže toto je rozdielnosť tých jazykov, takže jazyky nie sú rovnaké. Dobre, na záver, keď teda môžem zhrnúť, tá súťaž, ktorú tu kolega predstavila, teda pokračujem, alebo jej význam vidím aj v tom, že my sa snažíme vzdelávať, možno neformálne, nielen žiakov, ale i učiteľov. Na stránke tej súťaže môžete okrem samotných úloh nájsť kompletné riešenie tých úloh, ale nie na zmysle, že toto je kód, ktorý tú úlohu rieši, ale je tam snaha o nejaký postup, že ako by ten učiteľ, ako by ten riešiteľ k tomu riešeniu sa mal dopracovať. Prečo práve takto, prečo takúto analýzu, čo je výsledkom tej analýzy a tak ďalej. To, čo chceme ukázať, teda, že programovanie nie je kódovanie, nám teda nejde o to, či viem napísať nejaký kód, ale či viem vymyslieť riešenie nejakého problému a samozrejme potom následne v nejakom jazyku zapísať. Tá snaha o rovnocennosť, že použijeme také úlohy, aby boli ich riešenia rovnocenne náročné v Imagine aj v Pythone, vedie k takému paradoxu, že nemôžete využiť sílu ani jedného, ani druhého jazyka, ale musíte zobrať to, čo je vlastne spoločné im obom. A tým pádom prichádzate o výhody aj jedného, aj druhého. No práve z toho dôvodu možno náš ďalší krok bude, že tá nižšia kategória ostane len pri Imagine, tá vyššia ostane len pri Pythone a tá stredná bude aj. Čiže len v tej strednej kategórii budeme úlohy riešiť aj v jednom, aj v druhom jazyku. Toto je možno aj také odporúčanie, teda keď sa tu bavíme, že prechádzame z Pascalu na Python, ale prechádzame z Imagineu na Python, že asi môže byť problém zobrať úlohy, ktoré sme tu roky používali, ale nie preprogramovať do Pythonu. To sa samozrejme dá, lebo tak je to programovací jazyk, univerzálny nástroj, ale niektoré úlohy sa budú riešiť veľmi komplikovane, niektoré veľmi ťažko. Niektoré úlohy, ktoré sme pôvodne niečo sledovali, zrazu ten náš zámer sa minie účinku a navyše to, v čom je ten Python silný, my aj nepokrieme. Takže ak teda prenášam úlohy, alebo teda mením programovací jazyk, naozaj sa treba zamyslieť, že ktoré úlohy preniesť, ktoré vyhodiť a ktoré vymyslieť na novo. No a posledným teda benefitom som spomínal, okrem teraz vzdelávania učiteľov a žiakov, my do toho zapájame našich študentov, čiže naši študenti učiteľstva informatiky. Tiež sa podieľajú na tvorbe, vymýšľaní úloh, opravovaní, čiže majú takú nejakú prevedskú skúsenosť. Dobre, to je myslím posledná, ktorú som chcel povedať. Dobre, ďakujem za pozornosť.